Milan Rufus je významná postava v dejinách slovenskej literatúry. Okrem toho, že je básnik, je aj humorista, filozof a majster metafor. Do literatúry vstúpil zbierkou Až dozrieme, ktorú napísal v roku 1956. Jeho tvorba poézie predstavuje osobitný a originálny svet myšlienok. Rufusové dielo sa radí vrcholom slovenskej poézie 20. storočia. Svoje prvé básnické zbierky publikoval v časopisoch Prameň, Nový rod, Mladá tvorba a Tvorba. Jeho tvorbu básni a poézie ovplyvňujú symbolizmus. Do tvorby inšpiroval slovenskú ľudovú slovesnosť a diela viacerých slovenských maliarov. Okrem tvorby pre dospelých sa venoval aj tvorbe pre deti a mládež. Napísal napríklad Mechúrik Kočúrik s kamarátmi, Koza rohatá a jež a Koníček môj dnes ma nes. Vydal najznámejšiu zbierku básní s názvom Modlitby, ktorú poznajú všetky deti. Venoval sa prekladom básní z norštiny, ruštiny, španielčiny a češtiny. Získal niekoľko ocenení, napríklad v roku 1990 získal Medzinárodnú cenu Zlatý kľúč. V roku 1970 získal štátnu cenu za literatúru. V roku 2005 získal cenu slovenského spisovateľa za svoju básnickú zbierku Báseň a čas a 3-krát bol navrhnutý na Nobelovú cenu. Veríme, že ju raz dostane, jeho básne sú skvelé, preto sme si ho vybrali. Všetky slovenské deti poznajú Jozefa Tigera Hronského. Ako ho vidia Denisa Kováčová a Sabina Polakovičová, to vám povie Sabina Polakovičová.